Vítam vás pri ďalších správach. Žilinské zastupiteľstvo zvýšilo nájomné pod letnými terasami o 100%. Primátor Igor Choma chce aj takýmto spôsobom znížiť vysokú zadlženosť mesta. Za meter štvorcový budú prevádzkovatelia letných terás platiť v centre Žiliny denne 66 centov, na sídlisku 38 centov a v ostatných častiach mesta 18 centov za každý deň. Podľa žilinských podnikateľov je to likvidačné a účelové. Pravdepodobne pôjdeme pod hlavne, kde na náš pozemok, kde nebudeme proste musieť takto nekresťanské, absolútne neadekvátne nájomné platiť. Vychádza nám nájom mesačne, Ivan, koľko to je? Za celého pol roka 30 000, teda 10 000 eur. 10 000 eur, pričom predávame prevažne hotové jedlá, cena denné menu 3,15. Jednoznačná likvidácia za posledné 3 roky, proste tržby klesajú dole, neustále. By som povedal, že dneska sú na hranici zhruba polovičky toho, čo boli pred 2 rokmi. Ako myslím si, že jednoznačne to je likvidačné pre minimálne malé prevádzky. Podľa nich chce radnica vyhnať ľudí z námestí a pomôcť tak nedávno otvoreným zábavno-obchodným domom v centre mesta. Letné terasy sú veľmi horúca téma týchto dní. Mesto dalo návrh, že sa zdvihne nájom pod letnými terasami o 100%. Môj návrh bol taký, aby bol progresívny nájom týchto priestorov, čiže bude stanovená minimálna výška nájomného. Keď sa podnikateľovi nebude dariť, tak bude platiť len tú minimálnu výšku, a keď sa mu bude dariť, bude sa dariť aj mesto, lebo bude mať nájomné ako podiel percenta z tržby. Buď tu ideme robiť pomaly trhovisko z toho, čo ja osobne nemám taký názor, že by sme mali, alebo to námestie naozaj bude vyzerať ako vo vyspelej, slušnej európskej krajine a bude tam to, čo tam na tom námestí má byť. Radnica sa výškou nájmu inšpirovala Bratislavou. Podľa mnohých sa však návštevnosť ani kúpyschopnosť v Žiline nemôže porovnávať s hlavným mestom. Poslanci Mestského zastupiteľstva v Žiline schválili rozpočet na rok 2011. Ten počíta s príjmami a výdavkami 47 miliónov eur. Z toho vyše 18,5 milióna eur je vyčlenených na vzdelávanie, čo sa týka základných škôl, škôlok a záujmovo-umeleckých činností. Druhou prioritou je doprava, kde ide viac ako 6 miliónov eur. Pochopiteľne, mesto musí plniť aj určité záväzky, ale aj napriek tomu je rozpočet mesta nižší ako ten minuloročný. V súčasnej dobe často platí, že obal predáva, ale obsah je nepodstatný. Na tomto vzorci funguje celá sieť crazy shopov. Aromatické prášky, bylinky či pilulky vraj slúžia ako suveníry. Kto by si však reálne vystavil na poličke prášok, pilulku či ubalený joint? V skutočnosti si pod rúškom krásneho obalu môžete kúpiť nové drogy. Žilinský crazy shop sa nachádza na najväčšom sídlisku Vlčince a predstavuje riziko hlavne pre mladých ľudí. Crazy shopy verejne propagujú drogy a sprostredkovajú ich deťom a mládeži, a to všetko beztrestne. Poslanec Mestského zastupiteľstva Robert Kaša považuje momentálne crazy shop na Vlčincoch za najpálčivejší problém tohto sídliska a spolu s kolegami ho chcú zastaviť. Najnovšou hviezdou v Žiline je určite Magdalénka. Reč je o dvojhlavej korytnačke, ktorá sa narodila v Žiline a v súčasnosti je jej domovom obchodné centrum pri Farských schodoch. Podľa dostupných zdrojov je Magdalénka svojou kombináciou 2 hlav a 5 končatín vo svete jedinečná. O zvieracej rarite sa však nehovorí iba na Slovensku. Je to fakt hviezda a unikát, aký sa často nevidí. Dvojhlavá korytnačka seba isto pokúkáva po návštevníkoch Žilinského obchodného centra na Farských schodoch. Je v našej kaviarni a staráme sa o ňu od rána do večera. V podstate nejakú zvláštnu starostlivosť si nevyžaduje, akurát niekoľkokrát za deň čerstvý šalatík. Ona väčšinou podriemkáva alebo sem tam sa len hýbe hore-dole. Keďže každá hlava má osobitnú nervovú sústavu, žerie za 2. Dvojhlavá korytnačka sa narodila v Žiline a hneď sa stala známou. Absolvovala už dokonca cestu do Bratislavy a následne aj televízne vystúpenie. O novú star sa prevádzkovatelia kaviarne príkladne starajú. Vo voľnej prírode by asi zahynula. Tam je vysoká pravdepodobnosť, že by po vyliahnutí vlastne skončila v niektorom žalúdku niektorého predátora. Návštevníci môžu svetovú raritu vidieť úplne zadarmo. V čom presne spočíva jej výnimočnosť? No je to zvláštnosť, čo je na nej vlastne také výnimočné, že má vlastne 5 končatín, ktoré všetky fungujú a hlavne tie 2 hlavy. No.
Niektorí veria, že takéto výnimočné jedince majú určitý talent. Či ho má aj Magdalénka, to bude môcť dokázať už čoskoro. Majitelia totiž veria, že zaujme miesto po uhnutej slávnej nemeckej chobotnici. Pripravujeme aj nejaké veštenie, chystajú sa majstrovstvá sveta v hokeji, takže budeme skôr či neskôr o tom informovať. Dňa 1.4.2011 sa v Žiline otvárajú nové súkromné jasličky Mackovo. Prvé materské centrá vznikli v 70. rokoch v Nemecku, v Žiline je ich však nedostatok. Napriek tomu, že ich kedysi bolo takmer 60, sú tu v súčasnosti iba 2. Jasličky Mackovo sú určené pre deti od narodenia do 3 rokov. Kapacita jasličiek je cca 30 detí. Súčasťou priestorov je veľká záhrada a herňa, vybavená antialergickými a didaktickými hračkami. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na vás opäť na budúce.